Čo bolo pri realizácii pre vás najťažšie a čo bolo naopak jednoduché? Prekvapilo vás niečo v tomto procese? Tak za mňa môžem povedať, že najťažšie asi bolo po samotnej realizácii stavby domu, keď už človek je aj fyzicky, aj psychicky, aj finančne vyčerpaný, ešte sa pustiť do záhrady a trochu sme aj zvažovali, či si to spravíme sami, alebo počkáme nejaký čas, kým sa trošku aj finančne, aj psychicky, aj fyzicky spamätáme, ale nakoniec sme boli veľmi radi, že sme oslovili pani Sobotovú s tým, že by sme do toho išli hneď po stavbe domu, pretože už aj z našej skúsenosti môžem povedať, že zase by sme sa určite 2-3 roky trápili s tým sami. Ani by sme to neurobili tak dobre. Jednak by nás to možno finančne vyšlo ešte viac a takto máme záhradu v podstate hneď po stavbe domu. Na nasledujúci rok sme ju mali hotovú a môžeme ju využívať, ale deti sa môžu na nej hrať a je to určite super. Takže toto bolo najťažšie, nájsť tú motiváciu do toho ísť. A potom to už, keď sme sa rozhodli a keď sme si povedali, že do toho ideme, tak už potom to bolo dobre, pretože s tou vzájomnou spoluprácou, aj so záhradným architektom a už samotná realizácia bola fyzicky náročná, ale to už sa dalo zrealizovať a bolo to výborné. Máte na záhrade dosť veľa trvaliek a tráv, menej ihličnanov. Zákazníci sa obávajú, že im údržba zaberie veľa času. K tomu, ak ja by som mohla, ja som dosť pedant na burinu, na všetko. Ale v podstate je to tak, ako to človek chce mať a ako si to zariadi. Keď mi tá burina vadí, ju vytrhnem. Keď mi nevadí, ju nevytrhnem. Hortenzie mi robia radosť na klavíri, robia mi radosť všade, keď sa pozriem. Vždy niečo kvitne, čiže za mňa ja by som určite nemenila. Čo je pre vás na záhrade takéto vaše? Také, že keď prídete z nejakej cesty alebo niečo, čo vás tak prvé napadne? Ja poviem prvý. Za mňa trávnik. Ja mám hrozne rád sa starať o trávnik a si na seba celkom zvykáme už za ten rok, takže stále sa človek učí, aj so susedmi a podobne si človek odkúkáva nejaké veci, ale mňa veľmi baví starostlivosť o trávnik, možno viac ako o trvalky, z nich sa teším, takže to sa im páči. Vždy, keď aj do dovolenke sme prišli, tak mám veľmi rád to dať zase do poriadku. Mne sa páči to, že tým, že tu bývame, druhý rok, tak stále ešte neviem, že vie ma stále niečo prekvapiť. Či už kvitnú iné rastliny, či už sa rozrastá inak strom, že neviem, čo môžem čakať a to sa mi na tom páči. Dá sa povedať, že záhrada je pre celú vašu rodinu, že každý člen domácnosti si tu nájde to svoje? Ako to je? Áno, určite. Záhrada je pre celú rodinu a hlavne je pre deti. Čiže máme dve dcéry, ktoré na záhrade veľmi radi trávia čas a šantia. Ela, povedz mi prosím ťa, čo ťa na vašej záhrade najviac baví? Baví ma sa so sestrou tu naháňať a behať a robiť milinské kola a že je tu taký veľký priestor. A chodia na vašu záhradu aj nejakí tvoji kamaráti? Áno, susedia najviac chodia. Lebo pozerám, že je tu za tebou veľmi pekný taký záhradný domček, taký pre deti, je to tu perfektné. No a ja keby som bola taká malá Ela, tak asi veľmi rada tu trávim čas. Tak čo robíte v tomto domčeku? No ja si tu čítam knihu, hráme sa rôzne hry. Tak ti veľmi prajem, aby sa ti na záhrade stále páčilo a nech je stále takáto pekná a nech si ty tu aj s tvojimi kamarátmi v tomto nádhernom domčeku. Ďakujem. Ďakujem viac. Čiže záhrada je určite pre celú rodinu a každý si v nej nájde to, čo potrebuje. A hlavne, keď má človek rodinný dom, tak tá záhrada je taká pridaná hodnota toho celého. Hej? Že my sme prišli z bytu do domu, čiže tá veľké plus a tá veľká pridaná hodnota je práve mať tú záhradu, môcť ísť von, mať ten priestor okolo domu, v ktorom človek je stále doma a môže sa o ňu starať. Súhlasím. Viac nepoviete? Môžem. Ja som si napríklad myslela, že fakt pri stavbe domu som, predstavovala si farbu kuchynskej linky a vôbec som nemyslela, že je to až taká dôležitá súčasť toho, že ako sa tu bude človek cítiť. Keďže máme deti, tak ja si dovolím povedať, že možno od apríla do októbra tu trávime možno aj 80% času, keď nie sme v robote samozrejme. Ale ja si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležitá súčasť.
A možno aj pri korone si človek uvedomil, že ono nie je dôležitý až taký priestor, kde sa človek vyspí, ale kde môže vybehnúť von. A hlavne to vidno aj tieto letá, keď je stále teplejšie a teplejšie, tak jednak v tom dome to cítiť a je veľmi dobré mať priestor, kde človek môže vybehnúť. A je veľmi dobré, že máme stromy, ktoré sú na záhrade a ktoré sme vedeli, že chceme a stále ešte rozmýšľame, že koľko je veľa, koľko je málo, takže stále nie sme úplne, si myslím, na konci. Takže to je veľmi, veľmi dobré, hlavne keď človek pozrie aj na to oteplovanie a tie leta sú veľmi teplé, čiže na tej záhrade je to príjemné. Čo by ste odkázali tým, ktorí váhajú s pomocou v záhrade? Na čo si možno majú dať pozor na začiatku cesty k peknej a funkčnej záhrade? Také nejaké také vaše top, čo by ste doporučili každému, ktorý začína a trošku aj tápa s tou záhradou? Tak ja si myslím, že najdôležitejšie je vôbec sa rozhodnúť, preto to nerobiť sám, keď si nie som istý, keď som nie som profesionál, lebo by som to porovnal s tou stavbou domu. Aj tam sme si možno mysleli na začiatku, že to bude jednoduché si navrhnúť sami a nakoniec sme zistili, že to také ľahké nie je a rovnako je to aj so záhradou, pretože človek, ktorý sa tomu nevenuje, nemá šancu všetky tie jednotlivé veci pospájať tak, aby to dávalo zmysel. Aj keď možno má nejakú predstavu a myslí si, že to je jednoduché, tak nie je. Čiže prvá vec, čo by som ja poradil, je ísť do toho s niekým, kto sa tomu naozaj rozumie, kto s tým robí a kto vie poradiť. A kto vie tú predstavu pôvodnú zhmotniť, lebo to je pomerne náročné a oveľa náročnejšie, ako sa to zdá. Takže to je jednotka. Musíme mať 5. Alebo 3. Alebo 3. Ale ja si myslím, že toto je najdôležitejšie, lebo už keď začnete aj stavať dom so zlým projektom, tak už nikdy to dobre nebude. A to platí aj pri záhrade. A vidíme to, že každá zmena, ktorú my by sme teraz chceli robiť, respektíve nechceli, lebo to máme tak, ako sme chceli. Ale už každý ten zásah do toho celku, keď už je nejako začaté to tvorenie, ten život na tej záhrade, je oveľa ťažší, ako keď už začínate na novo. Čiže ja si myslím, že kvalitný projekt a kvalitná predstava na úvod je úplný základ. A potom to už príde samo, lebo aj tie potreby sa menia vekom, aj čas strávený v záhrade. Aj ja som nemyslela žiada, kedy budem pestovať mrkvu a pestujem, alebo cibulu. Ja som máme povedala, že ja nikdy záhradu mať nebudem a mám a som z toho šťastná a teší ma to. Takže ja si myslím, že ono sa to mení, ale to prvé je fakt, že kvalitný a ten základ. A možno by som ešte doplnil, že aj sa toho nebať zo začiatku a nebať sa tých rastliniek a mať možno viac zelene, menej trávnika a takýchto vecí, pretože my sme tiež nad tým rozmýšľali a možno tá zažitá predstava je mať dom, trávnik a kúsok niekde v rohu, niečo zelené, ale si myslím, že práve aj to globálne oteplovanie, aj tie teploty v lete a potom, keď je človek rodič, tak aj tie deti, keď na tú záhradu vybehnú, tak vidí, že tie rastliny, tie trválky, tie stromy, možno nejaký záhon, keď si môžu poberať sami jahody, hrách a rôzne iné zeleniny a ovocie, tak to je veľká prída, je to super. Ja sa z toho veľmi teším ako rodič, keď to tak máme. Vždy som to tak chcel a teraz to tak máme a ja sa z toho veľmi teším. A ešte možno aj rastlina napríklad, na ktorú idú motýle, rastlina, ktorú majú radi vtáky, že aj toto je pridaná hodnota tej záhrady. Krmítko, voda pre vtáčiky, že to je, celé to má celok. No. A tá záhrada potom žije s vami. Ja teda ako z pohľadu záhradného architekta nemôžem nič iné dodať. To bola nádherná bodka za touto našou takou možno prvou reportážou zo záhrady. Takže vám veľmi pekne ďakujem. Aj my ďakujeme. Aj my ďakujeme.